Tak sa spýtajme samotných vedcov, čo je status quo. On píše, Kambrická explózia, to je najnižšia vrstva, kde sa život naraz objavil. Bola charakteristická náhlym a zhruba súbežným objavením sa mnohých rozličných foriem živočíchov takmer pred 600 miliónmi rokov. Žiadna iná doba v histórii života zvierat sa nedá porovnať s touto, všimnite si to slovo, pozoruhodnou explóziou evolučnej kreativity. To je veľmi zaujímavé. A potom pojednáva o súčasných tvoroch. To je dôkaz získaný z usporiadania 18S ribozomálnej RNA, ktorá naznačuje, že veľa druhov a veľa živočíšnych kmeňov, čo je kmeň? To je obrovská kategória, skupina zvierat. Napríklad všetky slimáky, všetky morské lastúry, všetky sépie a chobotnice a všetko toto tvorí jeden kmeň, filum. A potom máme všetky článkonožce, čo sú tvory s kolbovými, článkovými nohami, všetky kraby, všetok hmyz, všetky malé raky, všetky tvory, ktoré majú nohy. To je ďalší kmeň, filum. Takže toto sú obrovské kategórie zvierat. A oni naznačujú, že veľa z tých kmeňov sa objavilo takmer naraz. To znamená, bum, a boli tam. Stephen Jay Gould píše, rýchle, ako sa ukazuje, bolo oveľa rýchlejšie, ako by si ktokoľvek myslel. Toto je článok v časopise Nature, v paleontologickej časti. To je najlepší časopis svojho druhu na svete, aspoň sa tak verí. V článku z toho a nie nad tým sa píše. Staré školské knihy uvádzajú, že náš kmeň, poviem to inak, skupina, do ktorej patríme my ľudia, mala byť vrcholom evolúcie. Kde to zapadá? Na samý koniec evolučného procesu, či nie? My by sme sa mali objaviť posledný, tento kmeň. Takže staršie školské knihy uvádzajú, že náš kmeň, strunatce, sa objavil až v nasledujúcej ordovicianskej dobe, ordovik, a že táto neskoršia evolúcia musí znamenať pokročilý stav. Ale v skalách Burgess Shale sa nachádzajú strunatce. Čo to znamená? Nuž oni identifikovali strúnatca z Chengjiang fauny, ktorý teraz spečatil osud tohto zavádzajúceho úsilia v snahe urobiť náš pôvod špeciálny. Strúnatce sa objavili počas kambrickej explózie. Ups, čo to znamená?